Poďte sa pozrieť, ako slovenské ruky robia rakúsku kvalitu. Tlaková skúška vody a e-box, ten je osadený s presnosťou laser'a. V dome číslo 66 sa už odkrýva to, čo doteraz držalo pevne nad hlavou. Strop, ktorý dnes vidíte, je zároveň strecha, posledná úroveň pevnosti. V tehelni sa betonuje posledný plot, s každým litrom betónu rastieme. Plot nie je len hranica, je to rám domu, ktorý chráni aj víta. Nie je to len stavba, je to miesto, kde sa rodí istota. Max Bau.